Aloha, zdravím všetkých, moje meno je Maty a ja vás dnes vítam pri takomto menšom špeciáliku. Je to za našich prvých 50 subs, čo je úžasné a ja vám veľmi ďakujem za to. A takisto to, že ste nám dali tých 10 lajkov pri tom prvom videu. Krásne komentáre, ktoré ma úplne zahriali pri srdci a akože viem, že ma podporujete. A niekto tam písal, že by som mohol točiť Assassin's Creed. Uvidíme a ja by som sa v tomto chcel spýtať, že či by ste chceli Assassin's Creed úplne že od jedničky, aby som prešiel jednotku, dvojku, Brotherhood, trojku, Black Flag a tak ďalej, proste od najstaršieho až po najnovšie, alebo či mám točiť len určitý Assassin's Creed. Takže to si určite vyberte a ja zatiaľ si tu niečo pozriem. No, dobre, to je jedno, nebudem nič pozerať. Toto bude taký krátky špeciálik, dáme si jednu hru, áno, nejakú z Hearthstoneu. Akurát poznám, že skončila nová sezóna, sa začala, čiže bol som rank 20, už som rank 24 s 2 hviezdičkami, čo nie je pre mňa nejaké strašné, keďže aj tak do 20-ky sa hviezdičky nestrácajú za prehru, takže idem si to rýchlo vyrankovať. No a uvidíme, dám jednu hru a ja som vám hlavne chcel veľmi poďakovať a že to je to pre mňa strašne krásne, prvých 50 subs za tak krátku dobu. Ja dúfam, že budete moju tvorbu podporovať naďalej a takisto teraz pre vás chystám nové prekvapenia v podobe nového člena, s ktorým budem natáčať. Potom sú tam, máme na pláne nejaké tie podcasty a tak, čiže podľa mňa by sa vám to mohlo páčiť, čo budeme robiť ďalej, áno, čiže každopádne, ak ešte nemáte odber na mojom channeli, tak ho tam určite hoďte, lebo máte sa na čo tešiť a ak chcete, aby to bolo akože, ako by som to teraz povedal, trošku som sa vyviedol z miery, to je jedno. Budem robiť proste tieto videjka z fans, áno. Takže ak máte chuť si zahrať so mnou a chcete, aby som trošku s vami akože, ako by som to nazval, zahral nejaké hry, zaparil, tak stačí, ak dáte odber na môj channel a budete proste poviete nejakým kamarátom o mne, nech to je viac, áno, akože nech sa trošku rozrastieme zo začiatku, moja komunita a vy hlavne, a potom vlastne budeme robiť rôzne hry s fanúšikmi, čiže máte sa na čo tešiť, budú rôzne súťaže, ale proste no, potrebujeme na to nejakú komunitku, čiže určite, ak máte záujem, tak zdieľajte túto alebo tento channel, aby som bol presný. A fakt, hovorím, máte sa na čo tešiť. Takže dobre, vráťme sa do hry. Určite niektorí z vás Hearthstone poznajú, niektorí ho možno nepoznajú, tak ho spoznáte teraz. Je to vlastne klasická kartová hra, kde vlastne musíte trošku aj uvažovať. A ide o to, že vlastne musíte zničiť nepriateľa a jeho všetky jeho karty. Takže ja tu mám nejaké karty, už trošku som hral, áno. Takže takto. Nie, ešte to nebudem používať. Vlastne ja hrám Warlocka, sú tu vlastne všetky klasy, ktoré máte aj na tomto, na World of Warcraft, čiže dobre, toto nechám tak. Čiže môžete hrať za koho chcete, koho ste mali veľmi radi. A takisto túto hru, ak sa vám bude páčiť táto hra, tak si ju môžeme tiež zahrať spolu ako s vami. Čiže hovorím, stačí, ak dáte ten odber, like a poprípade nejaký ten komentík, keď sa vám to zapáči, to čo robím, áno. Jasné, dobré. A ja sa musím teraz vrátiť do hry, musím sa sústrediť, lebo tento špeškulant tu na mňa vymýšľa teda riadne somariny. Ti dám ešte jednu korupčnú, poťahnem si kartu. To sa mi neoplatí používať teraz. Ja ťa nechám na ťahu. Vlastne teraz mám úplne epické karty, čím ho dokážem odrovnať za 3 ťahy. Keď ho neodrovná od mňa, áno. Lebo predsa, to sa mu zničí. To má 2 HP.
to by som dokázal. Stivoláme si tohoto. A vlastne to je všetko, čo teraz môžeme spraviť. Tak, on nám ho možno zničí, áno, čo nebudem veľmi šťastný, ale tak nech si poslúži chlapec. A my máme vlastne úplne epickú vec teraz. Vlastne toto tu nám pridá 4-4, čiže bude mať 4 HP a 4 damage, čo bude 13 damage. Mám taký kulišácky nápad, ale mám taký pocit, že toto neprežijem. Au, chlapec, to si domrdal. Mám 5 HP, takže rýchlo by som sa mal niečím. Hej, počkaj, ty bastard. No ja fakt niečo ako vyskúšam. No poď, 17 rána do teba. Počkaj, hilnem sa. Hilnem sa ešte raz a on ma zabije. Ty vole, on ma fakt zabije. To si robíte srandu zo mňa toto. On má 4 hápka a on ma zabije. Tak to well played. No na auto a tak ma zabije. Škoda. Škoda, ale bolo to úplne epické toto. Toto. Hajzal jeden. Dobre, to nemáme šancu, môžeme sa dať concede. To už nevyhráme. No tak. Rozdrbil nás, no. Warrior je dosť ťažký hrať proti Warriorovi. Dobre, takže no, videli ste trošku z tejto hry. Určite môžete napísať, môžeme hrať aj túto hru, keď sa vám to zapáčilo v mojom podaní. Je to taký malý špeciálik, vlastne poďakovanie za tých 50 odberov. Dúfam, že čoskoro dosiahneme hranicu 250, aby sme mohli robiť ďalší špeciálik. Takže ja vám každopádne ďakujem za pozeranie a ak ma chcete pozvoriť, tak odber, like a komentík ma veľmi potešia. Takže vidíme sa pri ďalšom videjku a čau.